Ruky hore, poďme! A idete na to! Hejcovačka ako hrom, držte sa! Nech vám 10 km rýchlo ubehne, aby ste dobre, rýchlo, zdraví dobehli, lebo to je najdôležitejšie. 4250, presné číslo bežcov sa vydáva na 10 km trať Bratislavou. Bežíme, držíme na palce, ahoj, držte sa! Ďalšie časové pásmo budeme žrebovať, štartovať o 3 minúty. Držíme vám palce, čau! Pozdravte nás, pozdravte kameru! Ruky hore, čau! Takže sekcia zábavy, áno! Sekcia zábavy sa prejavila zábavným spôsobom. Nech vám to dobre ide, nech vám to beží. Tohtoročný Night Run je odštartovaný. V prvej línii, Janko Večer to už povedal, tí, ktorí naozaj súťažia športovým a veľkým výkonom o majstra Slovenska, pretože v tomto prípade sú to naozaj okrem iného aj majstrovstvá Slovenska. Jano pobeží pravdepodobne asi až v ďalšej línii. Všetkých pozdravujeme, ďalší štart v ďalšom pásme.